Nehovor ten svetový smer, ale išla som... Pardon, prepáčte, to vôbec nie... Ja som myslel East Coast, Slovakian East Coast. Hej. A Tatry, no. My sme extrémne rastli, však dodnes je Empire vlastne jednotka na trhu a Bratislava asi aj top 3, neviem, či úplne som robila pre najväčších. Vidíš, že keď už som bola zamestnaná, vždy som robila pre najväčších a pre najodvážnejších. No. Praktické návody a stratégie, ktoré posunú váš biznis vpred. Pretože iba s pekným logom a zábavnou kampaňou ďaleko nezajdete. Ak potrebujete nájsť nové tržby, osloviť nových zákazníkov alebo nastaviť komunikáciu, kliknite na bizbuilders.sk. Bizbuilders. Stratégie, ktoré sú postavené na biznisových skúsenostiach a ktoré sa opierajú o dáta z trhu. Milí naši poslucháči, pozerači, dovoľte mi privítať vás pri ďalšej epizóde nášho biznis podcastu 24 hodín na úspech. Dnes sa veľmi teším, ako vždy, ja sa štandardne, defaultne teším na každú epizódu, ale na tú dnes sa teším veľmi, pretože mám tu príjemnú mladú dámu, s ktorou sa poznám už veľmi dlho. No, to už bude aj možno 2 dekády. A teda máme nejakú spoločnú pracovnú minulosť a spojili sa naše cesty zase, pretože naša hostka sa stala niekde 5-7 rokov dozadu podnikateľkou, založila vlastnú firmu, má za sebou krásny príbeh. A o tom, aké je to dnes v dnešnej dobe podnikať v horeka sektore, dá sa povedať, ktorý je relatívne náročný, je to segment vlastne služieb, hotelierstva, nám príde porozprávať Katka Lukáčová. Kati, ahoj. Ďakujem, Tomi, ahojte. No. My sme to tak narýchlo ukuchtili, tak skús nám aj možno narýchlo povedať long story short, ak tam zahrnieš našu spoločnú pracovnú cestu, ktorá trvala pár rokov, tak kľudne zahrň. Hej. Takže kde to celé začalo, kde si sa teraz ocitla, povedz nám. Kde to celé začalo? V prvom rade som rozmýšľala, že či povieš, že ja sa dnes veľmi teším, lebo keď počúvam tie tvoje jednotlivé epizódy, že ty to tak hovoríš, tak hovorím si, či sa aj dnes budeš tešiť. Takže ďakujem, že sa aj dnes tešíš. Veru, ty si bol vlastne môj prvý zamestnávateľ. Povedzme teda, aby sme to objasnili, že kde je naša prvá. To si dá do úplne strašnej vážnosti pre zamestnávateľ. Hej, ja tiež to slovo zamestnanec vôbec nepoužívam, tiež používam všelijaké iné pojmy. Bol som jeden z tvojich prvých kolegov, no. Tak, toto presne hovorím, moji kolegovia, moji partneri, moji proste, presne kolegovia používam. Ale v podstate ja som bola taká čierna ovca, alebo tak proti prúdu som plávala. Ja som sa vlastne presťahovala z Bratislavy na východ, čo sa úplne štandardne nedie. Všetci sa sťahujú z východu. Hej. Nehovor ten svetový smer, ale išla som... Pardon, prepáčte, to vôbec nie... Ja som myslel East Coast, Slovakian East Coast. Hej. A Tatry, no. No, tak, skrátka prišlo obdobie, že som sa potrebovala realokovať a chcela som sa realokovať z Bratislavy smerom na východ. Až potom som pochopila, že tým presťahovaním sa do Spišskej som sa ešte nepresťahovala na východ, lebo tam východ začína. Ja som ešte z takých iných zákutí. Hej. Ale 3/4 roka som sa v podstate obzerala po tom, že OK, že ako sa idem uplatniť, alebo ako idem vlastne pôsobiť, čo idem robiť, lebo vlastne som mala v Bratislave celkom rozbehnutú fajn kariéru, fajn job, robila som obchod, v tom som sa cítila dobre. Mala som nejakú manažerskú skúsenosť s nejakými úspechmi, s nejakými neúspechmi, ale vedela som, že OK, tým smerom ma to ťaha, tým smerom ma to akože vedie, že organizovať, viesť, vymýšľať veci a tak ďalej. No a teda prišla to potreba, že potrebujem sa presťahovať na východ, že ako čo s tým. Tak ako to býva, 3/4 roka najprv nič a potom som mala 2 ponuky na stole, takže som sa potrebovala rozhodnúť, že kam. A rozhodla som sa v podstate pre Tatry Mountain Resort, kde som začala robiť obchod. Vyslovene som robila fakt, že obchodiaka. Zobrala som auto, notebook, prezentačné materiály, telefón a klasicky akože sales, že proste z východu na volací stredka ísť do Bratislavy, akože ťahať tie firmy, z Bratislavy. Hej, kongresy, team buildingy, vyslovene akože do hotelov. A rozhodla som sa pre túto ponuku aj kvôli tomu, lebo akože to hotelierstvo, je to také príjemné, vieš, že veľa ľudí, keď sa pýta, že OK, do čoho investovali, alebo však aj tak vznikajú tie príbehy dnes tých hotelierov, že chcem byť akože hotelier, alebo mať penzión, alebo reštauráciu, že ono je také príjemné. Takže a mne sa tam spojil ten obchod s tým hotelovým, takže do toho som šla a mala som to šťastie, že to bolo rok 2012, kedy sa vlastne rozdielovali v Bratislave, takže odvtedy sa poznáme. A v tom roku sa v TMR-ku vlastne budovalo centrálne oddelenie, ako nakúpilo sa know-how v podobe fakt akože schopnej manažerky. Ja som mala tú česť mať prvý pracovný deň spolu s ňou.
A pri nej som sa fakt naučila strašne veľa vecí. Bola som pri tom, ako to celé vznikalo, to know-how, ako prišlo do slovenskej firmy, centralizovali sa procesy, nastavovali sa nejaké štandardy. A ja som tým obchodom prešla jednotlivými oddeleniami a vlastne za 7 rokov v TMR-ku tých posledných 5 rokov som pôsobila ako obchodno-marketingová riaditeľka pre hotelovú sieť. Takže som fakt prešla tým e-commerce revenue managementom, rezervačným oddelením, cenotvorbou, B2B predajom, ako tým kompletným segmentom, čo na to treba robiť, aby to fungovalo. No a potom tak klasicky tie príbehy tých podnikateľov, že som v korporáte a začnem mať potrebu akože robiť niečo sama podľa svojho. A to som začínala akože nejako cítiť, pociťovať, bolo to intenzívnejšie, ako sa hovorí, že buď opatrný na to, čo si praješ, lebo vlastne, hej, že som aj to mala v hlave, ale nejako som sa nevedela možno z tej zlatej klietky vykopnúť sama, tak to tak prišlo, že zrazu tak celkom ako neočakávane som bola prepustená z TMR. Čo ja akože v živote hodnotím 2 svoje milníky, také, že v prvý moment, že katastrofa a s odstupom času najúžasnejšie veci, ktoré sa ti akože v živote stanú. A teraz akože fakt, že vieš, takéto klasické fungovanie, že kopu proste hodín, dávaš to, máš kuse, ako máš skvelé výsledky, plníš budžety, máš 50-členný tím, proste máš namotivovaných ľudí, ide to niekam, ide to správnym smerom, ale zrazu sa to akože stopne, zrazu to nie je. Ale ja som mala tam tú túžbu, akurát čo ma v tom vždy brzdilo, že prečo neísť do vlastnej firmy, alebo prečo som to rozhodnutie aj nespravila sama, bolo, že vieš, vtedy to bolo hodne o tých článkoch, že ako začať podnikať a sprav si analýzu a zistiť, čo chýba na trhu a proste nájdi to zlaté vajce. Ja som to zlaté vajce nemala, ja som to proste nevedela vymyslieť. A som si myslela, že dokedy nemám ten nápad, tak podnikať sa nedá začať. No takže sa stalo toto. Ja si pamätám ako dnes, že ešte mi plynula zmluva a som tak akože si užívala tie týždne v Chorvátsku na loďke s tým prosičkom v ruke a zazvonil mi telefon a známy mi hovorí, že Katarína, že počul som, že ste voľná, že potrebovala by som pomôcť s nejakým hotelom na Morave. A hovorím, kokos, ešte neviem, akože čo bude, keď prídem, toto oddychnúť si potrebujem, vieš, proste akože, vieš, taký akože zmagorený po fakt veľkej akože takom záťahu psychickom a veľa toho proste všetkého naraz. A unavený, lebo ideš jednoducho non-stop. A hovorím si, OK, však potrebujete pomôcť, tak ako prídem pomôcť. A tak som sa vrátila, začala som chodiť na tú Moravu do toho hotela a potrebovali pomôcť nejakým cenotvorbou a so systémami a s procesmi a vlastne ja som si myslela, že to, čo robíme my a čo som ja robila, že je automatické, že každý hotel to ovláda, každý hotel to má a že to funguje. A to bol taký prvý moment, kedy som si uvedomila, že ono to nie je automatické a že to know-how je akože cenné a to čo som v podstate sa fakt naučila a zažila si fakt životom a praxou a svojimi skúsenosťami a pokusom omylom, tak je ako celkom cenné know-how a že to vie fungovať takto externe. A že to viem robiť pre hotely s tým, že hotel si to fakt akože objedná, zaplatí, má to efekt hlavne, má to výsledok. A tak prišiel zrazu ešte ďalší telefonát a ja som v priebehu tých 3-4 mesiacov mala proste 3 hotely, ktoré potrebovali pomôcť nejakou implementáciou a s nastavením vecí, tak aby sa im začalo dariť lepšie, aby proste lepšie fungovali a získať to know-how, ktoré som mala. A tak to celé začalo. Takže vlastne nevymyslela som žiadne že zlaté vajce, že wow, teraz idem podnikať, lebo som prišla na úžasnú myšlienku, som sa jedného dňa zobudila, ale prirodzene to vzniklo takým dopytom za mnou, za tým mojim know-how, za tou skúsenosťou, za tým skillom. Dobre, a ty si teraz, ja dám 3 vstupy. Prvý je, že nepovedali sme úvod, že poznáme sa vlastne z jazykovej školy Empire, ktorú ja som zakladal a ty si nastúpila rok 2006-2007, nepamätám, ako myslím, že to bol korporátny account a potom si bola šéfka obchodu a šéfka pobočky. Áno. To bola taký akože relatívne, že veľmi rýchly postup aj skrz toho, že my sme extrémne rastli, však dodnes je Empire vlastne jednotka na trhu a Bratislave asi aj top 3, neviem, či úplne som robila pre najväčších. Vidíš, že keď už som bola zamestnaná, vždy som robila pre najväčších a pre najlepších. No, to je jedna vec, ktorú iba lebo sme zabudli to tam dopovedať, že teda takto nás to spojilo. A zároveň, že vlastne výsledkom toho procesu je, že vznikla spoločnosť EHM, čo je Effective Hotel Management. To je vlastne to, čo máš dnes, čiže máš svoj tím,
a vlastne, ak som to správne pochopil, tak vlastne pomáhate hotelom lepšie viac predávať. Mostly je to akože ten sales skill, ktorým dodávate. Ja viem, že popri tom radíte kadečím iným, ale mostly je to vlastne správa tých ich tržieb, hej, a zvyšovanie tržieb. Je to presne tak, je to zavádzanie správnej obchodno-marketingovej stratégie, revenue managementu, ktorý je nevyhnutnou súčasťou a teda nie len takéto zavádzanie, ale aj to sprevádzanie ich tým. U nás na webe akože nikde nenájdeš slovičko konzultant, ja sa akože dosť zásadne vyhýbam tomu, že sme konzultanti. A my to robíme formou fakt, že externého manažmentu, to znamená vyhrnúť rukávy, i si to odmakať s tým klientom, stať sa súčasťou, takou externou súčasťou toho tímu, aby sme to dokázali fakt dodať do praxe aj s tým výsledkom. Takže áno, toto robíme. Jo. A už iba doplním, že teda ty si povedal dobrú vec, že čakať na zlaté vajce je utopia, pretože tých nápadov je tu miliarda a vlastne implementácia nápadu, ktorý ešte nie je vlastne akože najmenšia pravdepodobnosť, že to z toho niekedy niečo bude. Hej? Že to si volíš akože najťažšiu cestu a ty si povedal veľmi prirodzenú vec, že to není o tom, že či vymyslím proste nejaký iný koncept, ja neviem, nejaké gastroprevádzky, ale robí tú kaviareň lepšie ako všetci ostatní. To je akože as easy as that niekedy a toto vlastne tebe sa stalo, že si uvedomil, že moment, veď ja viem zarábať peniaze v hotelierstve, ale tie hotely to častokrát nevedia. Však ako to je celé, hej, že dodávajme im to, čo nevedia, to je, že ako zarobiť viac peňazí, ako mať lepšiu cenotvorbu, ako mať lepšiu maržovosť, hej, že jasne ako mať viac, hej, keď to tak poviem. Hej, akurát vieš, že keď žiješ v tej svojej bubline, tak máš pocit, že ono to existuje, je to úplne prirodzené. Že ten moment toho uvedomenia si to, že to, ako to robíme my, alebo ako som to potom s kolegami, ako to implementujeme niekde na prevádzke, tak nie je úplne štandardné a prirodzené. Keď sa o tom bavím napríklad dneska s klientom, tak sa so mnou bude rozprávať o tej veci, ako by sme sa rozprávali o jednej. Hej, ale ja viem, v 99% sa mi to potvrdzuje v praxi, že ak tam prídem, tak to bude proste úplne inak vyzerať, ako by to teoreticky mohlo vyzerať, vieš. A to je to, že si vlastne povieš, že OK, ale bohužiaľ ten segment je taký, že odkiaľ sa to môžu učiť a ten objem tých zdrojov, odkiaľ sa to môžu učiť, je strašne obmedzený. Hej, a v podstate my sme sa stretli skupina ľudí, aj takými ľuďmi sa obklopujem, aj takým spôsobom sa navzájom vzdelávame, že sme fakt akože top špecialisti na tú špecializáciu, ktorú každý z nás robí a tým pádom v tíme to vie odovzdávať jednej prevádzke jednomu hotelu ako takú obrovskú hodnotu, ako si hotel reálne ako finančne nemôže sám kúpiť akože formou zamestnanca alebo nejakého manažera. Hej, takže áno, takto. To celé vzniklo. No ale to je akože úplne typický príklad, čak Blue Ocean, vieš, sme ho aj v rámci jazykovky sa snažili zaviesť, že taká tá typická, že hodnotová inovácia, že dám ti viac hodnoty a ideálne, že za menej peňazí, to je typický Blue Ocean. A to, čo ty hovoríš, že vlastne, keď si chcel nakúpiť 6 špecialistov, tak už len to, že ich zamestnáš, že sa ťa zrujnuje, lebo vlastne máš 6 hlav veľmi drahých, ale takto dokážete vy dodať veľmi koncentrovaný koncentrát knowledge, na to, čo on potrebuje v nejakom momente a v nejakom objeme, ktorý ho nezabije finančne. Čiže Hej, že twice as much revenues for half a price, čo je akože dokonalý službový produkt. Je to tak, teraz to znie tak strašne prirodzene, akorát keď si spomeniem na tie svoje prvé začiatky, že keď som išla akože odprezentovať alebo poslať prvú cenovú ponuku, tak to bol celkom akože masaker, že upratať si tie myšlienky, že ideš predávať službu. A vieš, to nie je, že predávam ti pohár, tak je to tento pohár, ja si viem vypočítať proste akože nejakú nákladovú cenu na výrobu a toto je tá cena toho produktu a presne vieš, čo dostaneš. Ja som išla proste predávať službu, ktorú akože už len vysvetliť tomu klientovi, tomu hotelierovi, že čo to je. To bolo akože pre mňa jeden z takých ako prvých takých uvedomení si, že ja si to pamätám ako dnes, že som sedela v Jasnej na krásnej teraske proste s majiteľom hotela a s jeho dcerou a teraz rozmýšľali sme o tom, alebo teda oni dostali na mňa dobrý feedback a že si to proste potrebujú upratať s nami a majú ma zavolať na stredko a že im s tým máme pomôcť. A ja som do neho hudla, že čo je revenue management, chápeš? Že a revenue management budeme meniť ceny a takto sa vám to bude akože potrebujeme to dostať do systému a budete to meniť 2-krát do týždňa a kontrolovať si to cez reporty. No my nerozumeli tí ľudia, že vôbec, vieš. A to bolo také prvé uvedomenie si, že že ja ako obchodník, ale že neviem úplne akože jednoducho automaticky niečo len tak akože predať na prvú. Tohto klienta som získala, sú s nami doteraz, ale viem, že keby to bol niekto akože možno na studeno, hej, tak ho nezískam týmto. Že ja som reálne ako obchodník si proste vtedy zaplatila jedno z najdrahších akože školení, aby som sa išla akože dovzdelávať, že ako vlastne
predať službu, o ktorej ja viem brutálne veľa, ale vysvetliť to akože partnerovi, ale ktorý o tom, že vie, že nič, hej, napríklad. To je toľko dobrých momentov, čo sa pokúsim z toho vydistilovať. Moment číslo 1 je, že produktizácia služby. My sa tým častokrát zapodievame, však riešili sme to vlastne aj spoločne. Produktizácia služby, iba v skratke poviem, že keď je služba niečo, čo klient je abstraktná, neviem si to predstaviť, tak ja mu vlastne musím mentálne nabalíkovať. Dám veľmi jednoduchý príklad, teraz kamoš prišiel s tým, že chce rozbiehať nejaký coaching, consulting a všetky tieto zložité veci, mentoring, akoby nejaké štúdio svoje. A hovorím, dobre, a čo bude tvoj produkt, hej, tej služby? On mi dal, že tak budem robiť individuálny coaching, skupinový, ale to ja tomu nerozumiem ako klient. A čo keby, on mi poslal nejaký popis, že individuálny coaching a tie všetky akože bláboli okolo toho, že jak sa tam budeš proste dobre cítiť. Hovorím, vieš čo, ináč to urobím, ja ti to prepíšem. A som mu povedal, že dobre, že kľúčové je, že po tom coachingu sa rozhodujem, tak nazvime to ako službu, nie, že je to coaching, ktorý nevieš, čo vlastne je, ale že nazvime to, že to bude križovatka rozhodnutia, bude to trvať 2 týždne, bude to mať, že 3 sedenia, 6 hodín domácich úloh, bude to stať 2000 eur a na konci dňa ten klient príde s problémom a bude sa vie rozhodnúť. Make it sense? Toto je sproduktovanie služby. On že wow, že to úplne iná znie. Hovorím, je to len preto, že som ti to mentálne ohraničil do niečoho konkrétneho. Ty už chápeš, čo za tie 2 litre kupuješ. Že to je prvý moment, ja som mal potrebu to dovysvetliť, lebo častokrát sa s tým stretáme. Čo je presne to. A druhý moment je, ktorý je faktom, keď to nedokážeš vysvetliť 10-ročnému decku, tak to vlastne nevieš predať. A to je jedno, jak je to zložité. To iba popisujem, že týmto si ty prešla, že keď to nedokážeš, nemyslím ty, ale celkovo, keď sa to nedokáže vysvetliť naozaj 10-ročné decko. A čím robím s bohatšími, alebo nie, že s bohatšími, a s ľuďmi napríklad investorsky, oni stratia pozornosť po 4. sekunde, on povie, daj mi za 3 sekundy fundament, čo robíš. Vyrábam najlepšie drevené stoly z najlepšieho dreva, ktoré proste, ja neviem, sa ťaží v Egypte za splnu. Aha, chápem. Hej, my zvyšujeme tržby hotelom. Bodka. Hej, that's it. Hej, a to, že akým spôsobom, čo chceš, čo, to o tom sa vždy potom bavíme už v ďalších krokoch. Potrebujem si zanalizovať. Akože to je jedna z tých nevýhod. Na jednej strane je to nevýhoda, lebo je to zložité aj na predaj, aj na realizáciu. Ale je to krásne na tej práci. Je to, že proste to sa nedá akože nejako dostať do nejakého štandardu alebo nejako zuniformniť. Proste každý hotel je úplne špecifický, má úplne svoj tím, má svoj potenciál, je úplne na inom mieste, má inú úroveň toho know-how, keď tam prichádzame. Takže my proste s každým jedným klientom musíme pracovať akože totálne individuálne. A to je na tomto super, že my si ako tým vždy sadneme, každý má tú svoju odbornosť, tú svoju špecializáciu a jednoducho tam, kde je teraz, čo proste pre neho potrebujeme spraviť na to, aby sme ho dostali vyššie a ďalej, aby to bolo akože zmysluplné, aby to bolo aj worth money, ktoré proste akože vieme a sme schopní v daný moment v podstate požadovať a tak ďalej. Takže veľa tých parametrov, tých premenných. Musím povedať, že vlastne 2019 som teda ako prvého klienta si takto nejakou úplne prirodzenou cestou v tom svojom stave mentálnom zahltila zložitý... Obdržala, dobre, okej. Obdržala, vidíš. Klient mi bol pridelený osudom. Hej, takto nejako prirodzene. A teda tie 4 mesiace boli zrazu 3 a musím povedať, že jedno z tých mojich akože úžasných šťastí na tej celej ceste je, že pracujem s kolegom, ktorý hneď nejako po 6, 7, 8 mesiacov to bolo a sa pridal ku mne do týmu v rámci EHM. Takže to bol môj prvý vlastne sparring partner v rámci EHM, s ktorým som pracovala predtým ako na oddelení, ako v tom našom zamestnaneckom pomere. A funguje nám to doteraz, za čo som fakt, že vďačná Tomášovi zhodou okolností, vidíš, lebo jeden z tých akože veľkých prúserov, ktoré prišli, že ja som 2020 vlastne založila už SROčku, začala som tomu dávať systém a tak ďalej. A 13. marca 2020 som sa vracala z Moravy rýchlikom z Břeclavy a vlastne som si prečítala správy, že 13. marca piatok to bol, zatvárali hranice. No a prišlo vlastne to obdobie úžasné, že nám vlastne vypínali klientov, vypínali prevádzky, takže akékoľvek akože, vieš, rozbeh podnikania v rámci hospitality, alebo teda horeky bol akože brutál tie roky. Takže bolo to... OK, vidíš, toto som nevedel, na to ani neťuklo, lebo to už človek akože zabudne, že bolo. Dobre, OK, prešla si prirodzene do tých fuck-upov, takže čo sa stane, keď ideš podnikať v hotelierstve, kde máš zvyšovať tržby a vlastne regulácia vis major, hej, je, že vypne sa celý segment?
No, v prvom rade, vieš, keď si to teraz spomeniem na tie prvé momenty, tak myslím si, že sme boli mnohí takí, že OK, tak ako niečo prehremí za mesiac, za 2, za 3 a život sa ako pohne ďalej a zem sa bude točiť opäť akože rovnakým smerom a všetko pôjde ako má. Ono sa to tak neudialo, ono to bolo v podstate nejaká vlna 1, 2, 3, 4, ja neviem, či tých lockdownov bolo, ja už to fakt vypušťam, či ich bolo 4 či 5 v rámci tých 2 rokov, ale viem, že už pri 4. viem, že sa mi už ako vypustili slzy, akože to si pamätám, že už to bolo také zúfalstvo, že preboha, že už nie, hej, že čo s tým. Veľká vec, neprišli sme o jedného jediného klienta a veľká vec, že sme to ustali aj my interne, akože aj s Tomášom v rámci toho interného tímu. Nastavili sme si proste veľmi otvorenú komunikáciu aj s klientami, aj s mojím teda partnerom vo firme a musím povedať, že to fakt bolo o vzťahoch. Reálne vtedy tú situáciu nám preklenuli akože vzťahy. V tom zmysle, že zreálnili sme si očakávania, od klientov sme vedeli, že potrebujeme proste pracovať s tými fíčkami, ktoré nám štandardne platia, oni majú obmedzený cash flow, my musíme tiež tým pádom sa prispôsobiť a spraviť nejaký ústupok v tomto smere. Zároveň všetci to vnímali tak, že OK, využíme toto obdobie na to, aby sme sa pripravili na obdobie, keď sa otvorí, aby sme boli proste tip-top. Takže my sme akože začali mákať ešte najväčšie obrátky, síce za menej peňazí, ale hej, že kvázi akože sme spravili tieto nejaké zmeny v tých vzťahoch alebo v tých finančných výmenách a tak sme vlastne nejako prečkali to obdobie a počas toho obdobia sme dokonca aj nabrali nových klientov, lebo každý to obdobie bral tak, že OK, keď sa proste nie každý. Podľa mňa tí, ktorí chceli byť pripravení, ktorí pozerali za roh, tak na to obdobie pozerali tak, že keď sa to celé spustí, tak musíme byť pripravení viac ako ostatní, aby sme to proste v prvom momente hneď rozpohybovali akože na 100%. Okay. A tam sme mali ten priestor na tom pracovať. Dobre, a ty hovoríš o tom, že ten moment, prečo vy ste boli schopní to prežiť, lebo to je vis major, to je vlastne, to je najhoršie, keď máš situáciu, že nie ty vieš mať páky v rukách, že len sa prispôsobuješ tomu celému, jak to fúka. Takže tá vaša taktika na tento faka bola taká, že dobré, že možno s uskromnením a zostaňme pevne pri tom klientovi. Čiže on ťa cítil niekde tu, že stále si s ním, že nejde o to, že tebe išlo o nejaké fičko a robte si, čo chcete, ale naozaj, že pomáhame v tej situácii tomu klientovi naozaj ustať to zlé, čo aj my cítime, hej, že to dajme tomu nižšie fičko alebo viac práce, s tým, že jeho pripravujeme do lepšej kondície, keď sa to zmení. Presne, akože toto bola jedna z hodnôt, ktorá mňa, keď som hovorila o tom mojom akože premýšľaní nad podnikaním v čase môjho akože fungovania v korporáte, ktorá ma ťahala do toho ísť robiť veci podľa svojho. Dávať tam tú hodnotu toho úprimného zámeru pomôcť. Úprimne spraviť zmenu, pomôcť tomu klientovi a vyriešiť mu nejaký problém. A toto nás v podstate držalo celú tú časť, alebo celý ten čas korony. Reálne byť s nimi, reálne sa zamýšľať nad tým, že čo s tým biznisom. Ako je to aj jedno z tých rizik a jedno z tých mojich ponaučení počas toho podnikania, že vieš hľadať tú správnu mieru, lebo mala som aj momenty v úvode, kedy som to všetko považovala za svoju firmu. Každého klienta som chcela zachrániť a videla som proste, vieš, tie problémy alebo tie veci, ktoré sa majú robiť inak a ono ťa to zhltne. Keď to myslíš akože fakt, že úprimne, zrazu si ponorený vlastne v riešení firmy svojho klienta od rána do noci, zabudneš na svoju firmu. Ja som webovú stránku v EHM-ku spúšťala v marci 2024. Akože vieš, že všetky webky hotelov, ktoré sme správovali, boli nejako akože, aby konvertovali, aby predávali a my sme web nemali, lebo proste, vieš, ono ťa to proste, keď to robíš tak akože na plné obrátky, tak ťa to proste brutálne akože vcucne a to obdobie tej korony nás akože tiež tak akože vedelo vcucnúť. Takže tam potom to uvedomenie, alebo jedno z tých aj takých mojich zistení a ponaučení je si povedať, že OK, že toto mám v rukách zmeniť, toto viem priniesť, na to mám kompetenciu a dosah a odtiaľ to už je to proste na rozhodnutí toho klienta alebo proste bohužiaľ jeho firma a s tým proste pomôcť neviem. A toto si myslím, že a ja sa obkúpujem takými ľuďmi, že aj pre mňa, aj moji kolegovia, veľakrát to musím manažovať aj pre nich, hej, lebo mám koučku akože
ktorú to vcucne tak, že ona je schopná ako po nociach, hej, reálne zdvihnúť sa a ísť riešiť veci, lebo vidí, že niečo sa deje, vieš. A tam je to potom, že ja sa potrebujem postarať aj o nich, aby boli v pohode tí moji kolegovci. Takže určovať si tie hranice toho, že síce sme firma zodpovedná za výsledky, za rast tržieb, robíme akože chceš dať tú hodnotu, ten reálny výsledok, ale na druhej strane, že toto už je akože že tu už si musím dať limit, lebo to už nemám v svojich rukách, tak toto bolo akože pre mňa zložité sa naučiť s tou mojou povahou, vieš, že mať výsledok za každú cenu a vždy ho mať akože maximálne pozitívny. No, lebo tam vstupuje jedna vec, to je možno pre všetkých tých, lebo ono to je moderný konzulting, nie je o tom, že prídeš a mudruješ, ale že to odšlapávaš vlastne s klientom, hej? Že to už je len väčšinou. Že je to stále konzulting, hej? Áno, lebo ja som našla to, že externý manažment, vieš? Ja som si to akože hodne tak akože škatulkovala, že čo vlastne robíme. Ale že v kategórii, keby som niekde bral, tak je to áno, externý manažment, interim, ale stále by to bolo tá taká akože konzultingovo, poradensko nejaká akože nadzóna. A tam je podstatná vec hlavne pre tých poslucháčov, čo s tým robia, že ak to myslíš úprimne a akože prekročíš tú hranicu, že není to, že dobre, ja ti tuto od stola strčím tvoj jedálniček a už jedz, jak chceš, ale že reálne to každý deň ťa kontrolujem, lebo chápem, že máš svoje ups and downs a že potrebuješ, aby ťa to na blbosti teraz uvažuje. Akože dávam príklad, že jedálniček alebo fitness tréner, že nedám ti len cvič, a že stojím pri tebe a poviem ti, vieš čo, ten bench, túto si chvíľu to nepodržá, lebo chcem, aby si naozaj mal sixpack. Tak to je akoby strašne, to, čo si povedal, to ustraženie si hraníc je strašne dôležité aj preto, lebo ty, a toto je možno dobrý mindset, že myslí aj na to, že vlastne aby si nevybudoval v tom klientovi, ja to volám, že takého otroka, že závisláka na konzultingovej službe. Veľa konzultantov to tak robí, že on vlastne chce výsledok, ale zároveň chce, aby do nekonečna si bol od neho závislý. To nie je tiež správne. Že tým, že ty prenikneš veľmi dovnútra, tak akože buduješ určitú závislosť, že ideálny spôsob je, že ja som tam, ale chcem, aby vaši ľudia sa to naučili. Pre mňa ideálny konzultant je ten, ktorý ti povieš, za rok tu nesmie byť po mne ani stopa a všetko, čo som tu robil, musíte robiť vy. Respektíve, to je super fair play prístup. Za rok, aby tam bola po mne veľká stopa, ale už tam nebudem. Takto, aby tam nebola moja voňavka, ale moja veľká stopa. Tak, aby som bol presný. A je to napríklad niečo, kde si ja osobne myslím, že sa ten konzulting moderný posúva, že OK, obrovská hodnota knowledgeová, ale dajte mi sem niekoho, kto reálne to odjazdí potom, keď ja jedného dňa sa stiahnem. Nie preto, že chcem, ale preto, že som vyčerpal nejaké svoje možnosti a už tu musí byť nejaký akože kontinuálny, alebo niekto, kto to prevezme, a toto je presne, dobre si to povedala, že to ustraženie hraníc, a možno toto je akože iba ma to napadlo, že toto je mindset, ktorý pomôže, že ak som tam veľmi, tak robím tam závislosť a to není zdravé. Tá závislosť nikdy dlhodobo nie je dobrá. Mne pomohli v tomto ešte takých pár, alebo pomohlo pár takých zistení. Jedna vec, že musíš si fakt zadefinovať s tým partnerom na druhej strane, že kto je tá osoba, s ktorou to riešiš. Akože nechať to tak ako vzduchoprázdnia so všetkými všetko, to je presne to, že toto sa nikdy nevybuduje. To znamená fakt tam mať ako niekoho, že s kým to riešiš, kto je pre mňa tá vstyčná osoba, komu to odovzdávam, kto sa ide tomu rozumieť, hej, kto mi ide byť partnerom. Potom druhá vec je veľa komunikácie. Čo sme urobili, prečo sme to urobili. A nie je nič horšie, ako keď niekto odsedí, ja neviem, 5-10 hodín nad niečím a ten partner na druhej strane to ani nevie. Vieš, on ti za to ani nepoďakuje, ani nič, hej. Teoreticky áno, máš mať za to vyfakturované, ale niekedy proste máš nejakú nadprácu alebo niečo potrebuješ potiahnuť akože navyše, lebo proste niečo, proste nejaký prúser alebo dačo. To znamená veľa komunikácie. A tretia vec je komunikácia s mojimi ľuďmi. A my sme v podstate fakt prešli veľmi skoro na striktný task management systém, trackovanie odpracovaných činností, odpracovaných časov na klienta. Akože samozrejme, že to nie je o tom, že striktne mesačne mi to musí sedieť, ale proste v nejakom horizonte 3 mesiacov to proste musí byť v pohode, aby to malo aj tú ekonomiku na druhej strane. Akože musí to mať ekonomiku, hej. Takže toto všetko nejako mi dalo nástroj na to, ako to celé manažovať a ako si to celé komunikovať aj sama so sebou, aj v rámci interného tímu, aj voči klientovi. Hej, no, lebo, to si povedal zase samé dobré veci, také veľmi praktické, že aj keď len informuješ klienta o niečom, čo si urobil, je to lepšie ako ticho. Absolútne. A v tomto zase, v tom našom konzultačno-poradensko-externom manažerskom svete, toto je strašne dôležité, lebo naozaj častokrát aj tí ľudia, čo dodávajú službu, oni si myslia, veď on vidí, čo sme všetko urobili, ale ten klient nemá to prečo vidieť, lebo má miliardu svojich vecí. Absolútne. A potom zrazu on vidí 1 až 4.
Hej. On, že a to na tom, že a vidí 1 až 4 a faktúru, ale keby videl ten proces alebo priebežne bol informovaný, viete, čo teraz sa rozprávam s 5. vašim klientom o tom, prečo vám nefunguje recepcia, prečo záchody nie sú čisté. Aha, on fakt toto celé akože absolvoval, aký mi povedal na tej A4, čo mám zmeniť. Hej. Je to veľký rozdiel v tom, ako on potom vníma. Není to zase nadbiehanie, hej, že vykazujem pre vykazovanie, ale to máš dobrú prevenciu, že prevencia voči fuck-upu u klienta, že má pocit, že platí za nič, hej, že za niečo, čo je strašne jednoduché. Tá prevencia je tá neustála komunikácia tých vecí, ktoré pre neho robíš, lebo on na to naozaj nemá v tom svojom svete kapacitu. Hej, ale to sú všetko uvedomenia, že ja som vôbec nešla s týmto, akože vieš, že toto všetko viem, že takto to mám robiť, to všetko ti vzniká, len proste musíš mať tie senzory pozapínané a jednoducho fakt rozprávať sa, vnímať, či interne, či externe. Hej, napríklad revenue manažerka moja by strašne akože chcela byť aj pochválená, lebo však prirodzene ako robí nadštandardné veci, ktoré si hotelier ako nevie sám spraviť s nadštandardným výsledkom. A teraz také, že očakáva, že ten hotel ti tak potlapká, vie, že wow, že super, aký výsledok, že parádne leto, alebo dačo, vieš. A proste ako prídeš na takéto vyhodnotenie leta, prečítaš tie výsledky akože voči benchmarku, akože super výsledky, ale taká natešená, hrdá a čaká, že proste ju niekto pochváli, vieš, a dobre, v pohode, hej, akože čo ďalej, čo budem robiť v zime a tak. A hovorím Luci, ale že vieš, že aj keď si niekto kúpi formulu, zaplatí akože brutálne peniaze za formulu, tak potom nenapíšeš ďakovný e-mail tomu vieš, výrobcovi, že wow, že super to jazdí. Však si zaplatil peniaze, tak očakávaš to, hej. A my sa tiež predávame ako top profesionáli, špičkoví ľudia v tej svojej oblasti a akože svojím spôsobom garantujeme ten výsledok. To znamená, my len naplníme očakávania. Vieš, akurát, že no musíš si hľadať tie svoje motivačné akože faktory tak vnútri a tak sa pochváliť niekedy aj sám pred tým klientom za to, čo dobre, prinesieš. Táto epizóda, keď sa nepochváliš sám, nikto iný to za teba nikdy neurobí. Amen. No, amen. Hej. Minimálne v tom biznise. Áno, je to tak. Je tam ešte, to by sme išli zase do širokých tém. Je to aj o tom, aké skúsenosti má ten zákazník alebo klient. Hej. Ak ten hotelier už vyhodil 4 obchodiakov, každý ho stál Mailand, všetci ho vodili za noc, nič mu nedoniesol, tak ver mi, že potľapka. Hej. A ďalšia vec je, akú má aj vyzretosť celkovo, že do akej miery on vlastne vie, čo si mu doniesol. Niektorí to vedia, niektorí nevedia. Čiže ak si povedal, ak som zachytil meno Lucia, ak bude dostatočne húževnatá, tak určite narazí na niekoho, kto povie, OK, že toto s tým som sa ešte nestretol. Dostávaj pochvály, takže... ale ako vyťahujem také tie, že kde sme sa učili, ako to robiť. To znamená, niekde som sa naučila tú pochvalu vypýtať aj pre toho mojho človeka, alebo pre nás, vieš. Dobre, my tak migrujeme, ale stále sme v tej téme, ešte chvíľu tam zostaneme v tých fuck-upoch. To znamená, najväčší bol COVID, jasné, chápem. Áno. Rozumiem tej taktike, ktorú ste zvolili, že stojíme pri klientovi a vlastne poďme sa s ním za skromnejších podmienok pripraviť na next future big thing, OK. A bol tam ešte nejaký výrazný, možno omyl, zlyhania alebo niečo, okrem tých drobných, ale tých menších, ktoré tak priebežne... Hej. Okrem tých menších uvedomení, ktoré sú súčasťou podnikania, prirodzenou, dennodennou. Áno. Každý je malá facka, jasné, rozumiem. Hej, každý deň dáčo, každý týždeň dáčo, každý mesiac dáčo nové. Ale hej, bol ešte jeden taký výrazný, ktorý zarezonoval určite. A v podstate, vieš, hľadaš vždy, alebo takto, že v úvode po tej korone to bolo také, že boli také mnohé pokusy hotelierov, že oni, tak ako som vravela, že proste chceli to rozbehnúť na plné gule. Proste všetci mali veľké straty, alebo teda akože také, že obavy, čo ide byť a jednoducho boli hotelieri alebo boli podnikatelia, ktorí si povedali, že potrebujeme to teraz proste spraviť extrémne dobre a potrebujeme sa na to zamerať, aby sme to teraz akože rozbehli, lebo však ostatní sú zastagnovaní, paralizovaní tým, čo bolo, tak poďme si uchramostiť to akože to miesto na trhu. A ja som mala akože veľa takých ťukesov, že to naše špeci know-how a to, akým spôsobom som aj o tej práci rozprávala a aké v podstate sme mali už výsledky, tak boli také ponuky, že poďme sa spojiť a poď robiť len pre nás. Hej, a ja som dala také, že ale akože ja nejdem do žiadneho zamestnaneckého pomeru, ja sa nenechám, akože nechcem byť už akože nejak zamestnaná na jednom mieste v jednom hoteli. Tak prišlo také, že OK, tak poďme to robiť ako spoločne biznisovo, poď ku mne do firmy. Hej, a prichádzali také ako rôzne ťukesy a firmy a také akože ponuky. A ja som vlastne využila jednu príležitosť, ktorá na prvý pohľad sa zdala byť akože že dobrá príležitosť biznisová a vlastne svoj
majoritný podiel v mojej firme som vymenila za minoritný podiel vo firme inej, hotelovej. Hej, s tým, že že videla som v tom obrovskú príležitosť na akože aj rast firmy, aj vôbec ako taký nejaký, vieš, také však trošku ego si treba pohľadiť, že že tu akože to dokážem vyriešiť, hej, že dlho sa tu s tým trápia a ja to proste dám aj s mojimi kolegami, lebo je to riešiteľný problém a my to proste akože my to jednoducho dokážeme a všetkým ukážeme, že to bude fungovať, lebo to zvládneme, hej. Akurát vieš, že keď robíš takéto biznisové nejaké ako prepojenia, tak inak sa komunikuje, inak to celé vyzerá, keď to akože celé dávaš dokopy a podpisuješ a riešiš. A inak to potom už vyzerá v praxi, keď sa otvorí kuchyňa. Keď to prebehne a začne sa reálne mákať, hej. A ja som vlastne, bolo to veľmi rýchle, vlastne v jednom roku sa to všetko vypodpisovalo aj do svadby, aj do rozvodu. A vlastne ja som veľmi rýchlo pochopila, že ak chcem podnikať podľa svojho presvedčenia, v rámci svojej nejakej hodnotovej orientácie, v rámci toho, že čo ja považujem za správne, ako správne veci robiť správne, tak jednoducho to neviem robiť ako minoritný majiteľ nejakej firmy niekde inde. Hej, a to je pre mňa akože také, že uvedomenie, ktoré mi to prinieslo, že fakt, že ak chce ktokoľvek ako robiť tie veci, fakt, že je pre teba strašne dôležité robiť to podľa svojich hodnôt a svojím spôsobom a so svojím aj pravdou, aj správnosťou, so všetkým, tak to fakt musíš robiť akože sám za seba. Hej, že nevieš to robiť proste niekde ako partner v nejakej firme minoritný, vieš. Takže EHM-ko je samozrejme celé moje dnes, ako je to moja firma, kde som 100% vlastníkom. Prešli sme si takýmto nejakým štádiom, takže nazval si to fuck upom, dobre si pamätám. Tam bol to taký akože, v podstate som zastagnovala na rok rast EHM-ka. Zároveň som proste niekde proste venovala energiu, čas, kde to dlhodobo akože nemalo teraz akože z tohto pohľadu už zmysel, efekt. Pochopila som, ako funguje biznis, veľké malé ryby a podobne. A dnes môžem povedať, že viem presne, čo je pre mňa akože v podnikaní dôležité. Že kde mám tie priority a za čím chcem ísť. Hej, rozumiem. Ešte možno na dokreslenie. Ono sa to stáva tak, že ono to je tak o typológii s kým. Všetko v živote je s kým. Áno. Že to je vlastne to je jedna z najdôležitejších otázok. Čo a s kým hlavne. Áno. Hej, to je jedno, či to je súkromne, či je to pracovne, či je to v zamestnaní, či je to v partnerstve, že to s kým je kľúčové. A to, čo ty popisuješ, lebo ja verím, že ideme do doby, kde to spájanie bude mať zmysel, ale zmysluplné spájanie. To znamená, keď niekto má rovnakú filozofiu, že myslím si napríklad, že vy ste firma, ktorá je joint venturovateľná, pretože máte jeden segment, hej, ktorý vie, akože si tam viem predstaviť strašne veľa aliančných spojení, ale musí to byť spojenie, ktoré je dostatočne vyzreté s ľuďmi, ktorí toto už majú za sebou, alebo sú dostatočne vedomí na to, že chápu, že OK, že chcem, aby sa to takto robilo, že aj si nejakým spôsobom filozoficky sedia. A toto bol asi ten prípad, kedy tam to s kým skôr nebolo doriešené, nie? Tak povedzme tak, že na kávu spolu dnes nechodíme. Hej. No a teraz nemyslím ako osobne, ale že vyslovene, že asi filozofia toho celého podnikania ti dneska už ako... Áno, tá filozofia celého podnikania dnes je pre mňa o tom, že ja si aj do firmy vyberám proste aj na zamestnanecké pozície ľudí, s ktorými ja sa rada stretnem, rada sa rozprávam a vieš, akože keď niekoho pošlem za EHM, za moje meno, za moju značku, lebo EHM je moje meno, moja tvár. A keď ho pošlem ku klientovi do hotela, kde mu proste otvoria, že totál všetky čísla, tak ja s tým človekom proste ako musím, vieš, byť akože na jednej vlnovej dĺžke, musím súzniť a musíme sa rozumieť. Pre mňa je to dnes akože jedna z najväčších parametrov je to pre mňa dnes pri výbere ľudí do tímu. Hej, lebo to proste akože nenaučíš, čo tých svojich zamestnancov, kolegov, nepoužívam to slovo kolegov, partnerov, nenaučíš ich, ako sa majú správať, úplne ako majú rozprávať, ako sa majú pýtať. Akože ty vieš len sa nalaďovať na rovnakú vlnovú dĺžku a rozprávať sa o tom biznise a o tom, akým spôsobom to chceš pre tých hotelierov robiť. Samozrejme máme pracovné postupy, máme nejaké štandardy, máme akože nejaký štandard, manuál a tak ďalej, ale v zásade musíš byť ľudský, navzájom na jednej vlnovej dĺžke. Toto je strašne dôležité v týchto službách určite.
Najviac. Ono to je akože strategický aj limit toho rastu. Brutálny, brutálny. Koľkokrát ešte poviem brutálny. A počkaj, to je férovo si povedať, že ak budujem službu, ktorú chcem mať takto postavenú, tak to bude mať butikovú veľkosť. Hej, čiže to je v poriadku, to možno bude 10 ľudí, to je proste Ocean's 11, to tak je, že musíme si chemicky sedieť, mám na to dosah, proste viem, že s tým človekom mám čas sa mu venovať, lebo už keď bude 25, už sa mu venovať nebudem, v tom prípade sa bavíme o butikovej. To, keby je potom otázka, ako to nejakým spôsobom škálovať, zväčšovať, sú iné nástroje, ako to, že priberáš 58. človeka, lebo tam už tú butikovosť nedostaneš. Hej. Zatiaľ, možno, že v čase sa posunieš proste do nejakého väčšieho uvažovania. Ale to je akože úplne fair, len zase je to o tom si to treba zvedomiť, že OK, keď to chcem mať takto, že vzťah, že rozumiem, že chcem, aby ten človek toto reprezentoval, tak je to o čase a ty máš len jeden a on sa nejak distribuje medzi tých ľudí. A pre krátkosť času možno také najlepšie tvoje rozhodnutie. Strategické. Alebo jedno z najlepších, ktoré si urobila. Hneď v úvode to uvedomenie si, že ja nechcem robiť one-man show firmu. OK. Akože ja viem, v čom som ja dobrá, čo sú moje kvality. Poznám tie svoje talenty, aj tie sú akože skilly a teda. Myslím, že si mi aj posielal, ináč, že som tu už toľkokrát propagoval ten Gallup. Hej, no. Ježiš, ten Strength Finder, ten je fakt dobrý. Keď by ste nevedeli, je to také testovanie silných stránok. My to máme v tíme spravené. Áno, robí tímovo, sa to tímovo, individuálne. Ináč, že to super, lebo nie je to, ten vstup nie je taký drahý a ono to je relatívne veľmi presné. Je to super, pomáha nám to v tíme sa lepšie chápať, rozumieť, komunikovať Výborná spolu. Vec. Hej. Áno. Pomohlo to mne porozumieť si samej seba, čo vlastne riešim a fakt, že okej, že či idem správnym smerom na to, aby som teda vytiahla maximum z toho, čo ja mám v sebe. Takže, prepáč, ako som sa sem dostala? Dostala si sa veľmi jednoduchou otázkou, že čo bolo strategické správne, že si uvedomila, že nechceš byť one-man show. Hej, presne, že nechcem byť one-man show, lebo teda poznám tie svoje akože silné stránky, poznám tie svoje slabé stránky a ja som vedela, že ak chcem robiť akože fakt, že službu na vysokej úrovni, akože fakt, že top. Pre mňa to bolo vždy o tom, že ja nechcem robiť proste agentúru, tak ako počúvam kdekoľvek, akože aj ja ako užívateľ proste som bola, alebo bola x-krát v tej situácii, nezdvíhajú mi telefóny, neodpovedajú mi na maily, proste trvá to večnosť, pošlu nejaký výstup po polovičnom nejakom akože nastavení. Ja som presne vedela, čo nechcem a presne som vedela, ako chcem, aby moje výstupy a moja firma fungovala voči klientom. Takže ja som vedela, že čo preto potrebujem spraviť, ale zároveň som vedela, že niektoré tie oblasti, ktoré potrebujem tým hotelierom dodať, sú tak špecifické, že potrebujem tam špecialistov, väčších ako som ja. Ja na to nie som dosť dobrý špecialista, hej. A tak si vyskladávam fakt ten tým, fakt z partnerov, ktorí sú úžasní ľudskí. A Tomáša som spomínala, ľudskú Katku. Ono proste teraz nás je 5 plus máme stážistu z vysokej školy. Takže akože fakt si vyskladávam ten tým, akože aby sme boli ľudsky OK, hodnotovo OK a každý z nich má obrovskú pridanú hodnotu v tej špecializácii, ktorú robí. Takže my sa vyskladáme, vieš, ako puzzle vyslovene pre každý ten problém alebo pre každého klienta a toto považujem fakt, že od úvodu som vedela, že takto to chcem. Možno som mala predstavu v tých prvých krokoch, že nás bude ešte viac, ale to už som praxou zistila toto, čo ty si teraz za 40 minút odo mňa akože tu navydedukoval, že butikové. Vyťahol, ďakujem. Tak ja som sa k tomu musela dopracovať možno prvými akože 3 rokmi, aby som si to uvedomila, že proste bude to malé, bude to butikové, bude to akože top s tým menším tímom. Ale od začiatku som si písala poznámky v zošitoch o postupoch, o štruktúre tých produktov, o štruktúre, ako budeme pracovať, KPIčka, ktoré si potrebujem vyhodnocovať, to, čo potrebujem merať v rámci tímu, v rámci projektov pre klientov, delivery pre klientov a tak ďalej. Takže ja som si tú štruktúru proste od úvodu tvorila tak, že to nebude o mne, ale bude to o nejakom tíme. A toto hodnotím aj z pohľadu teda takého, že v čom ja sa cítim OK, aj z pohľadu tej kvality a úrovne tej služby pre klientov OK. OK, takže to butiková štrukturovaná firma. Som hľadal slovo na miesto konzultačka a tak musím teraz rýchlo napadať manažerská firma na riadenie prosperity hotelov. Krásne výborne, vidíš, tak máme. Krásne. Kati, veľmi pekne ďakujem. V každom prípade ti držím palce. Na nejakej ceste sa pretíname, takže som rád, že sa takto akoby zrážame zase.
A teda veľa zdaru a ďakujem, že si pricestovala k východu, teda z východu na nahrate tejto epizódy. Ďakujem pekne. Ja by som chcela ešte tebe poďakovať za to, že bol si vždy takým vzorom vlastne od úvodu toho môjho zamestnaneckého. Okay. Nie, to bolo ešte brigádnícke. Nazvime to, že som normálne bola brigádnik počas vysokej školy a vieš, už vtedy sa to tak akože v hlavách začína akože vieš tvoriť, že niektorí už vedia presne, kde chcú byť, niektorí sa tak hľadajú. Ale to, čo chcem povedať, je, že super, že dávaš priestor aj akože takým menším firmám, že tu nemáš len také tie miliónové, vieš, veľké my to mixujeme akože férovo. Hej, že to je fakt, že super. A ja napríklad fakt, že veľmi fandím všetkým, ktorí to hovoria aj o tých svojich tých omyloch a tých svojich chybách alebo nezdaroch alebo zlých rozhodnutiach, lebo fakt to veľakrát vyzerá, že všetci sme akože, alebo všetci aj tí úspešní sú vždy len úspešní, takže robíš akože v tomto fakt, že záslužnú činnosť, že sa o tom hovorí kde aj o tých neúspechoch ako takých, lebo akože ja som každým tým svojím a čím je väčší, tak tým som tak akože viac stmelená ako osoba, ako podnikateľka, aj ako líderka pre ľudí, pre partner, pre klientov, takže si myslím, že je to strašne dôležité sa tak akože navzájom si to povedať, že hej, že proste to patrí k tomu. No, lebo ja to beriem z dvoch pohľadov, iba doplním, že je nefér povedať, že dal som 10 gólov, je fér povedať, dal som 10, 8 som dostal a vyhral som. Ale to 8 som dostal. Hej. To treba povedať, že som ich dostal a že niektoré akože boleli strašne z mojich chýb. Čiže to je prvá vec. A druhá vec je možno, že mňa tie úspechy až tak nebavia počúvať. Nečítaš LinkedIn? Tým pádom? Vieš čo, pozdržím sa komentovania, ale keď si pozrieš aj moje príspevky, tak sú viac akoby faktografické o niečom, niečo poučné, alebo aj nie, že poučné, to nie je dobrý výraz, ale niečo, čo ti dá nejakú informačnú hodnotu o tom, čo sa dajme tomu deje na trhu, marketingu, stratégii a tak ďalej, lebo akoby ten status toho, že úspech je vlastne iba jedna polarita, tak ukážme si aj tú druhú, hej, že čo za to a to, čo som povedal, dať 10 gólov, dôležité, aby si nedostal 11. Hej, a ono je to také, že vieš, že okej, že idem podnikať. No ono to tak neúplne začína, možno, alebo teda veľakrát to tak akože nezačína, ale proste začneš niečo robiť. To, že to máš ako po deseročku, to je len ako formalita k tomu a zrazu začneš k tomu riešiť právne veci, personálne veci, zrazu nejaké účtovníctvo, zrazu sa ti to tak nákumuluje a zrazu prídeš na to, vieš, ak som ti povedala na ja vlastne podnikám. Ježiš, ja vlastne podnikám. Vieš, že... To je to. Aha. Vieš, takže vieš, nikto ťa to neučil. Áno, priatelia, ak náhodou ste sa ocitli, že vystavujete faktúry, robíte závierky, komunikujete s klientmi a do toho ešte riešite nejakých kolegov a ešte vám to nikto nepovedal, vítajte v podnikaní. Nevítajte v podnikaní. Super. A užívajte. A užívajte si to. Kati, ďakujem za pozvanie, ďakujem pekne. Díky.